Na schadzki bešedované o vyvolanioch, otvorených pytaňoch i problémoch a na nej zajednicky konstatované, že všetky toti problémy i vyvolania môž premostiť i že še ešte agilnejšie bude robiť na ich riešovaniu. Bešedujúci o zákonu o zaštiti právoch i šľebodoch nacionálnych menšinoch i zákonu o nacionálnych sovitoch nacionálnych menšinoch, odnosno o ich vymenkoch i doplnenioch, Ružič varol, že oni z jednej časti plod roboty nacionálnych sovitoch nacionálnych menšinoch i že še pošvitko najdú u skupštinskej procedúry. Ta dva zakona pre svega jesu funkciji... Toti dva zakoni skoriši skoho u funkciju napredzenia statusu nacionalnih sovitoh nacionalnih menšinoh i všelijak uvodzenia višoho stupnja transparentnosti u roboti, co u každém slučaju pomohne, že by še veli stvari odvivali na pravi sposob. Mnoge stvari odvijaju na pravi način. Jak horúce pytanie minister navedol nedostatok financijných sredstv, ktorý še muši riešiť zo sotrudníctve so s partnerami i inožemnými donatorami, ale všelijak i so s resornými ministerstvami. A tak, že by úroveň financijných sredstv bol zvekšaný i že by še na to spôsob odešťalo i funkcionovanie samých sovitoch. Predšedujúci koordinácii nacionálnych sovitoch i predsedateľ nacionálneho sovitu Maďaroch Jene Hajnal hovoril, že je zadovoľný so rezultatami dneškajšej schádzky a druhí členy koordinácii ju ocenili jak dobre predĺženie kontinuovanej roboty i dialogu so s najvyšším úrovňom u Republičného sovitu za nacionálne menšiny.